Vedeli ste, že deň adopcie zvierat z útulku prípada na dátum 30. apríl? Takýto prípad je presne aj Siri, miláčik Martiny Zábranskej, ktorý je našim čestným hosťom. Martina, takže tvoj miláčik sa volá Siri, je to fenka. Aká je to rasa? Ako dlho ti už robí radosť? No, je to rasa podľa mňa taká všeho chuť ulice, ale tak odhadujem, že to bude asi nejaký ovčiak, možno s ovčiakom. Áno, že? To o tebe hovorím. A mám ju z útulku, s mojím bývalým partnerom sme si ju zobrali, keď bol COVID. Ja som sa rozplakala, že strašne musím mať psa, lebo všetko sa tak zastavilo a ja som od detstva chcela mať havinka. Samozrejme, mali sme u babky na dedine a tak, ale rodičia mi to nechceli dovoliť, takže ja som si splnila svoj detský sen a zistila som, aké je to náročné mať psa vlastne. A môj bývalý partner, ktorému akože veľmi ďakujem, to zobral fakt, že dobre a počas môjho natáčania Mami na prenajom, kedy som nemala na teba čas tak veľa, ja viem, tak vlastne sa o ňu veľmi intenzívne staral. A teraz ju máme takže na striedačku. Čiže máte ju v takzvanej striedavej starostlivosti. A ako to, povedal si, že je to náročné, ako to vás prebieha? Máte nejaké dátumy alebo termíny, kedy si ju odozdávate, alebo ako to je? Keďže sme v dobrom vzťahu porozchodovom a vychádzame si a vieme sa dohodnúť ako dospelí ľudia, ktorým záleží na tom psovi, tak je to vlastne na dohode. Ale majú on väčšinu času, aj skrz tie pracovné veci, ale on povie, že nemáš čas vtedy a vtedy, ja že jasné, zoberiem. Mamina mi pomáha dosť, takže aj starí rodičia uradujú. Čiže je to fajn. A bude mať 6 rokov už teraz, čiže máme ju 5. Nezobrali sme si ju úplne od šteniatka. Podľa fotiek bola úžasná, rozkošná, úplne zlatá, ale aj keď sme si ju zobrali ako dospelú babu, tak bola skvelá. A bola hrozne vychudnutá, lebo asi ju našli, myslím, že ju našli v klietke zavretú, bez lásky, bez vody, bez jedla. Rebra jej trčali, bola taká výžla, ale teraz je to už taký statný pes. A máš zase aj nejaké také špeciálne rituály, alebo ako sa najradšej šantíte? Alebo ona ako sa najradšej šantí? Ona má výborné rituály, keď ja nie som úplne ten ranný typ, ktorý by bol od 6 na nohách, čiže jej rituál je capkať tými packami po podlahe, aby som vedela, že je tu a chodí niekoľkokrát ráno k mojej izbe, lebo ja si nechám otvorené, ona má pelech samozrejme pri dverách, lebo je to strážny pes, tak ona potom už len ráno chodí v takých tých intervaloch nejakých 3-minútových, že cup, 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 cup. Odíde naspäť, ľahne si do plechu, po 3 minútach cup, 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 cup. Vzdychá, začne mi vzdychať pri posteli. Potom si ľahne aj ku posteli, ja sa tvárim, že spím samozrejme. Náhodou, keď ešte chcem niečo pozrieť na mobil, tak sa tak akože fakt, že tvárim, že ešte nie som hore, ale ona je inteligentná, takže ma dostane z tej postele a ráno si dáme aspoň hodinovú prechádzku. Samozrejme milujeme les, keď je čas, keď kvôli práci, teda keď nemám teda nejaké veľa práce ráno, tak ideme na nejakú poriadnu aj 2-hodinovú prechádzku do lesa a inak po sídlisku. A ja mám radšej tú stranu Bratislavy, ktorej som vyrastala, čo je tá Karpatoidná. Ja mám radšej tú stranu Bratislavy, kde sú lesy a Karpaty, čiže sa pohybujeme najviac tu. A samozrejme ona je aportovač, miluje loptičku. Skáče, naháňa, takže to sú asi také tie naše najväčšie rituály. Ale je veľmi energická a podľa mňa to je pracovný pes, že ju treba unaviť. Treba jej dať zabrať, takže ju treba vybehať. A možno niektorí ľudia sa pozerajú takým krivým pohľadom na to, keď majiteľ dovolí svojmu psíkovi spať v posteli. Ako sa na to pozeráš? Ty pustíš ju niekedy k sebe do postele? Ja som to vždy robila. Môj bývalý partner to neznášal a odnaučil ju to. A ona odmieta so mnou. Ja normálne mi to bola až ľúto, že Siri, poď za mnou do postele a ona nechce. Normálne ma odmieta toto dieťa. Ale keď si k nej ja lahnem do pelechu, ona má taký príjemný pelech, tak to má rada. A ja vlastne už som tam niekoľkokrát zaspala, takže my sa spolu vyspíme v jej pelechu, keď tak. Ale zase tie chlpy výrazne padajú a to zase akože je to taká dvojsečná vec, ale človek sa chce objímať. Hlavne keď je sám, tak mu to tak dobre padne. A podnikáte spolu nejaké dlhšie, možno náročnejšie výlety, trasy? Fúha, no povedz, Siri. Štekni. Nie. Štekaj. Tak čau.
No áno, to bola výčitka, že nepodnikáme až také náročné trasy, lebo nemáme toľko času na seba, hlavne počas víkendov, asi mám chlopy na tvári. ale také tie proste lesné turičky, také maximálne 2-3 hodinové, tak to máme radi. A ona ešte zvykla behávať. Ja neviem, jak sa to hovorí, že canicross, alebo nejaké také zvláštne športy, že na mojom ex-frajerovi vlastne tak zavesené to lano, alebo to vodítko, takéto behacie a oni veľa behajú. Takže športuje. Ona viac jak ja. Ja až tak nie, ale mám rada prechádzky s ňou po lese. A spomínali sme to ranné budenie, že ťa zvykne zobudiť niekedy ráno a má ešte nejaký taký zlozvyk, ktorý ťa občas vie aj vytočiť? Ona je na mne, myslím si, že má úzkostnú... Dobre, čau. Myslím, že má úzkostnú poruchu alebo väzbu, alebo neviem, či to je úplne porucha, nechcem to tak škaredo nazývať, ale neviem ísť normálne ani na záchod pri nej. Tým, že máme stredovú starostlivosť, tak ona vlastne je na mne takto zavesená ako fakt, že kliešť a poznáš to asi evidentne. Keď už máš 16-ročná Havina, no Siri má 6 a ja mám pocit, že je niekedy fakt také malé dieťa, že odídem, hlavne keď sme v novom prostredí, keď si uberiem aj do Fanka, kde ona chodieva, do Fanrádia chodí často, ale aj tak to tam bere, akože toto je pre mňa nie až také domáce prostredie a tým pádom ťa nemôžem pustiť z očí. A ešte má tendenciu aj potom na každého nového človeka, ktorý príde, ako keby byť z neho nervózna, takže ho tak prešetriť a vrčať na ňo, hej, že Siri, to je v pohode, ja sa musím s tým človekom objať, pozrieť, je to v pohode a ona, že OK. No, ale takto na ulici nič. Doma, akože ona len, keď sme väčšinou v nejakom interiéri, tak toto. Ale ja akože niekedy si uberiem aj na záchod, lebo človek nemôže normálne ani fungovať. Keďže ju máte v tej stredovej starostlivosti, tak asi nemusíš využívať túto možnosť, ale vedela by si predstaviť, že by si ju odložila do psieho hotela, ak by si šla niekam na dovolenku? Dobrá otázka. Ja som kedysi bola taká benevolentnejšia a myslela som si, že však ona to zvládne. Hej, že však to zvládne, ale čím som staršia a čím ju mám dlhšie a čím sme vlastne viac spolu, tak si uvedomujem, že je to fakt ako dieťa. Že ono to fakt je naviazané a akoby že ten pes vníma inak úplne, že pes nemá tú časovú linku, pes nemá ten psychologický čas v hlave, ako máme my ľudia. Čiže ona to bere, že tu a teraz. A keď môj pán odchádza preč, tak bože, on ma opustil navždy a to som išla iba vyhodiť smeti, hej? Takže si neviem predstaviť, ako ju dať do nejakého psieho hotela, kde to možno nepozná. Keby som mu dávala tak na skúšku, viem si to predstaviť, že to budem dávkovať, ale na to chce čas, hej? Že by som možno, že jeden deň, hoďku, 2, zoznámi sa s tými psami alebo s tými ľuďmi a potom už áno. Ale akože je to také, že podľa mňa ľudia psíčkari často zabúdajú na to, že o to fakt nie je človek a nerozmýšľa ako človek. Hej, že veľakrát sa akože aj urážajú na tých psov tí majitelia, alebo ako to nechcem nikoho uraziť, ale naozaj, že komunikujú s tými psami, rozprávajú na nich veľa a tí psi majú len nejakú slovnú zásobu a nevedia, hej, a ja tiež na ňu niekedy rozprávam, ale viem, že tomu nerozumie, že to je vlastne také pre mňa. Ja len potom poviem tie kľúčové slova, ktoré vlastne chcem, aby počula. Čiže no, že treba podľa mňa na toho psa asi aj trošku analyticky ísť a potom ho dávať do psích hotelov. Ale zase nie je pes ako pes. Presne tak. Takže nejakého tam položíte ani nevie, že tam je. Ja som čítala, že oni vnímajú najmä tú našu intonáciu hlasu, že to je pre nich podstatné, že samozrejme nerozumie nám čo, ale vnímajú tú intonáciu a na to si zvyknú a to majú radi. Čiže keď takto rozprávame na psov, tak to milujú. Áno. Aha, okej, áno. A potom vlastne, keď sme nahnevaní, tak už je zle. Chápem. A čo pre teba tvoj psík Siri znamená? To je láska najväčšia na svete. To človek, podľa mňa, človek dostal od Boha, alebo ako to nazveme proste vývojom psov do našich životov, aby okúsil tú lásku, lebo veľa ľudí podľa mňa ani nevie príjmať lásku, že možno nemalo od malička, alebo nie je na to úplne pripravených a od toho psa to berú. Že ten pes nás zahrnie takou bezpodmienečnou láskou, že človeka to pozdvihne. Takže že ja viem, že čokoľvek urobím, tak ona je proste milovníčka. A vždy mi všetko odpustí. Akože nie, že by som jej nejak ubližovala, ale chápeš, ako to myslím, že je to láska. Je to láska. Každému by som dopriala mať vzťah so psom. Ale samozrejme aj s mačkou, alebo s hadom, s akýmkoľvek zvieraťom. Psi sú inteligentné asi ako 2-ročné deti. Štúdie ukázali, že psíky sa dokážu naučiť viac ako 100 slov a gest, čo zaraďuje ich porozumenie zhruba na rovnakú úroveň ako 2-ročné dieťa. Psi sa potia cez labky.
Na rozdiel od ľudí, ktorí sa potia po celom tele, psi majú potné žľazy len na vankúšikoch labiek. Preto je dôležité im v horúcich dňoch zabezpečiť dostatok tieňa a vody. Psi snívajú. Keď spia a šklbú labkami alebo vydávajú zvuky, pravdepodobne sa im sníva o niečom vzrušujúcom, napríklad o naháňačke za veveričkami. Váš chlpáč má pod svojou kontrolou až 18 svalov, ktoré mu pomáhajú nastražiť uši presne tým smerom, kde potrebujú načúvať. A to každé ucho individuálne. V tvojom živote sa skončila jedna etapa, mám na mysli seriál Mama na prenájom. Ako sa teraz máš? Užívaš si skôr také voľnejšie tempo, alebo je tam stále aj tá práca? Ja som prekvapená, aký je ten život Máme na prenájom iný, hej, ale ono je to nejakým zvláštnym spôsobom aj príjemné, aj nové, aj mi chýba samozrejme tá herecká robota, lebo už nejaký čas som netočila, ale na druhej strane ja začínam objavovať súkromný život, akoby. Že po tých 2 intenzívnych rokoch, ktoré boli skvelé, nič by som nemenila a akože zopakovala by som si to pokojne ešte raz, keby som vedela vrátiť čas, ale teraz toto nové obdobie je také, že som tu aj ja mám vlastne teraz priestor na seba, objavujem, viac sa vnímam, viac sa počúvam, viac sa stretávam s inými ľuďmi, viac mám čas na Siri, na psa a začala som ako keby si vytvárať svoje vlastné rituály a rutinu. A objavila som ako keby, neviem, napríklad začala som chodiť na jogu, hej, začala som tancovať, tam chodím cvičiť, tam chodím sa prejsť a začala som mať ako keby také zvláštne svoje rutinné veci, ktoré ma hrozne ako keby pozdvihli na duchu. Že prestala som si vyčítať to, lebo zo začiatku samozrejme, keď mama skončila a ja síce mám robotu a vysielam vo Fan rádiu a mám akože tie jednorázové robotky, alebo proste nejaká robota je stále, čo je super, ale teda to natáčanie odišlo, tak ja som mala zo začiatku výčitky svedomia, že ja strašne časom. Ako ja môžem teraz zobudiť a nemať kam ísť? Ako som si tu dovolila spať do 9:00, hej? To bolo šialené na tú psychiku, ale postupne, však je to už niekoľko mesiacov, tak som prišla na to, že ono to je super. A ja si to vlastne vychutnávam a ja som presvedčená o tom, že začnem robiť niekedy v budúcnosti viac, alebo možno nie, možno bude dieťa, možno príde nejaký muž, ale začala som príjmať ten život tak, že taký, aký je. Proste, že toto je život a keď budem veľmi nespokojná, tak to proste budem musieť ja zmeniť. Ale je to veľmi fajn. Je to veľmi fajn aj trošku sa pohľadkať, akože sám seba. Ja som si tiež všimla, že vyzeráš perfektne, žiariš spokojnosťou. Dokonca aj po nedeľnejšom kole Let's Dance sa na tú adresu spustila sprcha pozitívnych komentárov a komplimentov, že si vyzerala skvelé, mala si krásnu robu. Je to tým tvojim pozitívnym novým mindsetom, alebo, ja neviem, prišiel do tvojho života nový muž? Aj ty vyzeráš skvelé, ďakujem ti. Ale áno, inak zaregistrovala som, že celkom dobré ohlasy to malo. Ja som asi si to trafila, lebo ja som bola vždy optimistický typ človeka. Ahoj, no poď. Ja som bola vždy Tak čau. Ja som bola vždy optimistický typ človeka, ale je presne, ja si myslím, že to, čo máme, a teraz nehovorím o nejakej genetike, nejakých črtách alebo tak, ale to, čo máme vo vnútri, aké emocionálne prežívanie, alebo to, čo zažívame, sa odráža aj von. A reálne však, keď si smutná, tak to potom sa ten smutok, keď si celý život zatrpknutá, tak potom aj to vidno na tých tvárach. Keď sa usmieš celý život, máš tie mimické vrásky, také tie do smiechu. Čiže ja si myslím, že tie oči sú oknom do duše. A keď som začala trošku myslieť viac na seba, mám ten voľný čas a začala som aj... Ja si myslím, že som prešla aj dosť veľkou nejakou školou, lekciou pokory a nejakého prijatia vecí v živote, že zrazu to ide asi aj von. Takže, a začala som cvičiť. Začala som sa lepšie stravovať, takže jasné, že to možno aj sa odzrkadlilo na tom výzore, ale áno, som šťastnejšia, nie je v tom žiaden muž. Ten posledný ma vlastne ghostol pred dovolenkou. Čiže teraz mám taký čas sama pre seba a nikto neprišiel, no. Neviem, možno robím niečo zlé. Ale niektorí ľudia hovoria, že, alebo teda vraví sa, že kúp si psíka a vtedy možno stretneš nejakého nového muža, nejakého frajera počas prechádzky do psíkom. Myslíš si, že to platí, alebo je to skrátka len blbosť? Ja som asi výnimka, ktorá potvrdzuje pravidlo, lebo my sme si kúpili psa, respektíve adoptovali psa a rozišli sme sa, takže aj tak sa dá. Možno keď nevieš zo vzťahu ako von, adoptuj si psa. Ale nie, ja mám akože dobrý vzťah so svojím ex, takže...
A ešte sa možno vrátim k tej práci. Máš nejaké výhliadky na nejaké nové pracovné plány alebo projekty? Mám, ale nemôžem povedať. Mrzí ma to, nemôžem. Ale hej, tak pomaličky sa to rozbieha. Až si hovorím, že som z toho vypadla, že jak ja zase nabehnem. Normálne, že aj na toto akože to menej robenie a takéto, že zrazu si užívanie toho života inak, lebo samozrejme aj keď pracuješ, tak si užívaš ten život, hej, ale toto je také nové a návykové, takže sa bojím toho, že som z toho vypadla, že nebudem vedieť hrať. Ja som mala minulé takú zvláštnu nočnú moru, že som nevedela zahrať nejakú postavu, že ma vysmiali, že ma poslali preč z placu a ja, že ty kokso, ale to vôbec nemusí byť ani ďaleko od reality, takže je to taká dvojsečná zbraň. Jasné. Ale to sú podľa mňa také zhluky našich najväčších obav a myšlienok a vtedy sa to pretaví aj do hlavy a vieš. Aha, takže mám skrytý strach a ani som nevedela a teraz to tu odhalujem. No. A vedela by si predstaviť, že by si našla priateľa, ktorý by bol výrazne starší, ako sú už aj mala v minulosti? Už nie. A to ani nebol nejaký plán, ani ja som nemala nikdy predtým výrazne starších partnerov, ale Jirko bol proste výnimka, s ktorým som mala niečo zažiť a mali sme veľmi k sebe blízko, akože po ľudskej stránke veľmi. Ja som sa vlastne do neho zalúbila už 10 rokov predtým, ako sme spolu, alebo zalúbila, no. Akože zakúkala, on je veľmi charizmatický a potom po 10 rokoch sa to tak nejak stalo, ale samozrejme, keď sú dvaja ľudia v takým vekovým rozdielom, tak sú v iných životných situáciách, iných životných nastaveniach a každý chce od života niečo iné, takže asi to prirodzene tak odišlo. My sme samozrejme v kontakte, dosť výrazne, on je skvelý. Ale už asi nie, už by som radšej prijala nejakého asi vekovo bližšieho. Aj keď ja mám asi... Neviem, zatiaľ nemala som až tak veľa partnerov v mojom veku, takže neviem, uvidíme. Takže sa dá povedať, že ste ostali priateľmi, áno? Áno, veľmi blízkymi.